Odohrali dobré stretnutie. Tá prvá tretina z našej strany bola veľmi zlá, tam tuším 3-krát len vystrelili na superovú bránu, dali sme si na 2 góly ešte dokonca sekundu pred koncom tretiny, čiže tam tie dve presilovky nastavili dvojgólové manko a niečo sme chceli samozrejme urobiť. Ťažko sme sa ako by som to povedal, neviem v čom to je, ale jednoducho tých chalanov presviečam, že musíme hrať ten svoj hokej a možno to pochopili, v tej druhej tretine začali sme hrať aktívnejšie, samozrejme, ako Stano povedal, dali sme tam, ponúkli nám tam nejaké predsilové hry, by sme obidve využili, čiže to bolo dobre, dostali sme sa späť do zápasu a už potom sme si myslím hrali dobre. Samozrejme tam do stavu toho 2-2, tam šance boli aj na jednej, na druhej strane, my sme samozrejme tam posledných 5 minút mali jeden Mašlonka sám pred bránou, či tam sme to mohli strhnúť možno ešte skôr na svoju stranu, ale my sme vďační za toto víťazstvo, lebo sme to potrebovali a ja dúfam, že tí chalani to sebavedomie znovu sa vráti, lebo hráme v tých niektorých fázach dosť ustráchania a Žilina nás za to trestá a potom samozrejme sa tam ťažko hrá, ale hovorím, o tej druhej tretine sme sa zlepšili a trošku sa na naše šťastie priklonilo na našu stranu a my sme za to víťazstvo samozrejme vďační. Chceli sme to urobiť kvôli divákom, no ja som to aj hovoril, zaslúžia si to za celú sezónu a ja som rád, že je 2-1 a nepovedal sme, dúfam, posledné slovo.